Ahojte, čaute, volám sa Nikolás, vítajte v Rimavskej sobote na škole Soštab, takzvané aj kopec a poďte, ukážem vám to tu. Ja sám som agromechatronikom a to znamená, že na praxi sa zabávame aj s takýmito strojmi, ako je napríklad tento. Poďme do práce. Učím sa všetko o modernej poľnohospodárskej technike. Ako správne diagnostikovať poruchy a robiť servis. Pluhy, kosy a ďalšie príslušenstvo ma nezaskočí. Montovať ho je pre mňa hračka. Vodičák na traktor som si spravil na škole. Neustále sa zdokonalujem v jeho obsluhe. Teším sa do praxe, kde budem prispievať k efektívnejšej produkcii potravín pre ľudí. U nás nájde široký výber odborov so super uplatnením. Učiteľov a majstrov, ktorí sú odborníci vo svojom fachu. Vybral som si štúdium na škole, kde všetko smeruje k jedinému cieľu. Byť perfektne pripravený na svoju profesiu.